V sobotu 28. júna sa v Hliníku nad Hronom šírila na všetky svetové strany vôňa gulášu. V areáli futbalového štádiona sa súťažilo o to, kto uvarí ten najlepší. Súťaž Guláš Majster sa v Hliníku nad Hronom uskutočnila už po šiestykrát. Založili sme tradíciu, vďaka ktorej sa tejto súťaže, ktorá je takým kultúrno-spoločenským podujatím a zábavou súčasne, zúčastňuje z pravidla okolo 20 mužstiev. Vďaka vydareným uplynulým ročníkom sa akcia stala známou nielen v samotnom Hliníku, ale aj v širšom okolí. Je to proste zábava pre ľudí na konci školského roka, na začiatku prázdnin a dúfam, že tak ako doposiaľ i na dnešnom ročníku, ale i do budúcnosti bude vždy skvelá atmosféra. Na súťažiacich gulášmajstrov dozerala odborná porota, ktorej členom neušiel ani najmenší detail. Ktoré kritériá sa vlastne hodnotia, tak sú mise en place, čiže príprava. Príprava spočíva v tom vlastne naozaj založenie ohňa, ako sa vlastne na bravčovej masti alebo na akýchkoľvek tukoch pripravuje vlastne základ, čiže cibula, samozrejme hodnotí sa, aké meso používajú, je povolené mať divinu, je povolené mať hovädzie meso, a takisto bravčové meso. Je to veľa zaujímavých vecí, takže toto je jedna z tých prvotných základov a toto sa vlastne hodnotí celé. Nezanedbateľné sú tiež poriadok, čistota a hygiena prípravy. A myslím si, že tento šiestý ročník je absolútne úplne nádherný, čo sa týka zostavy druhov mesa aj vlastne toho mise en place tej prípravy. Takže ja som veľmi spokojný tento rok. Každý z tímov súťaže mal svoj špecifický recept a snažil sa pripraviť guláš čo najchutnejší, ale aj esteticky lákavý. Príprava bola, meso sme marinovali deň predtým, dva dni predtým, diviaka sme dali do pácu. Máme tam kolienko varené. A čo? A ostatné všetko tak, ako má byť. Korenie, paprika, svieže paradajky, svieža paprika. Na tejto súťaži sme už tretíkrát, zúťažujeme sa po celom okrese. A čo čakáme? No chceli by sme byť na bedne. Súťažíme prvý rok, sme takí nováčikovia v tomto, ale guláš varíme už dlhšie. Robíme divinový guláš, veľmi dobrý, je krásny. Mesko sme si robili včera už, 4,5 hodiny sme ho krajkali, sme sa s ním vyhrali. Dali sme si koreniny, hlavne aj domáce. Na to sme si dali veľa záležať, sme ho namarinovali a dnes vlastne ho len varíme. Takže tá špinavá robota sa robila včera doma. A dôležité sú tie dobré koreniny. Sme tu druhýkrát na gulášmajstrovi. Prvý raz sme vyhrali, uvidíme, ako to bude tento rok. Najdôležitejší je základ. A mať takú partiu dobrú, ako sme teraz. Máme tu Ľubka, Janka, Vládka, Joška. To je môj tím. A som veľmi rád, že ich mám. Zaujímavosťou súťaže bol tím základnej školy Hliník nad Hronom. Ocko mi pomáhal sa pripravovať a tak. Mamina mi pomáhala, pani zástupkyňa a babi. Som šťastná, že reprezentujeme školu. Dali sme si poradiť od pani zástupkyňa, čo má muža, tak od neho sme si dali poradiť a varíme z diviny. A no, vlastne z diviaka. A chceme navariť čo najlepší guláš, no, určite. Chceme vyhrať. Hlinický gulášmajster sa svojou úrovňou radí do absolútnej špičky podobných podujatí v širokom regióne. Jeho šiestý ročník opäť nesklamal. Toto podujatie potrebuje popri súťažiacich, ktorým skutočne ďakujem za to, že sa táto tradícia vytvorila, i organizátorský tým ľudí, ktorí sú ochotní venovať svoj voľný čas na zorganizovanie takéhoto podujatia. Ako každé podujatie, ani toto nemôžno zorganizovať bez peňažných prostriedkov, takže týmto sa chcem verejne poďakovať i všetkým sponzorom za podporu.